Vítam vás kanál Mycelinárium, vítajte pri ďalšom videu o pestovaní húb a v dnešnom videu si povieme niečo o korálovci, čiže Hericium erinaceus. Korálovec ježovitý je veľmi zaujímavá húba, ako vidíte vytvára veľmi neštandardné plodnice, veľmi netypické, vytvára také dlhé biele cencúle a rôzne také chumáčiky na vrchu a rastie na substráte na pilinách z tvrdého dreva. Toto je môj obľúbený obohatený substrát, čiže otruby a sádrovec. Podhubie prerastá pri bežnej izbovej teplote od tých 20 do 24 stupňov a plodnice sa tvoria od tých 15 do 25 stupňov, má široké rozpätie, čiže kľudne aj pri izbovej teplote vám bude plodiť, ale odporúčam radšej pri nižších teplotách, vtedy je menej náchylný na kontamináciu, na plesne a podobne, čiže odporúčam od tých 15 do 20, ale bude vám plodiť určite aj pri trochu vyšších teplotách. Konkrétne tento mi plodil pri teplote okolo 13 až 14 stupňov, čiže bez problémov vám vyrastie aj pri nižších teplotách. Ak som bol na tých 15 až 25, je tá optimálna teplota, pri ktorej sa tvoria plodnice. Korálovec začne veľmi rýchlo tvoriť primordia a preto aj to podhubie, aj tú sadbu, tu máme tu napríklad, musíme robiť trošku inak. Toto je príklad, ako sa to nemá robiť. V tomto sáčku je príliš veľa vzduchu, je príliš veľmi otvorený, nafúknutý a to je práve priestor, kde tá huba môže tvoriť primordia. Ako vidíme, tento sáčok je plný takýchto maličkých, vyzerajú to ako maličké plodnice, ale sú to v podstate primordia, z ktorých potom plodnice budú vyrastať. Samozrejme na pšenici na plodnice nevyrastú, ale tieto primordia sa tvoria a problém je v tom, že tento sáčok je veľmi v podstate nafúknutý, tam príliš veľa vzduchu a práve kvôli tomu sa tam tie primordia tvoria. Táto pšenica navyše bola trošku prevarená, tu vidíme miesto, ktoré nebolo kolonizované, tá pšenica je rozvarená. Kontaminované síce nie je, ale toto vrecko sa už použiť nedá, už ho musíme vyhodiť, pretože takéto množstvo primordií plus táto neskolonizovaná pšenica, takúto sadbu už používať nebudeme. Štandardne musíme robiť v podstate všetky sadby takýmto štýlom, čiže vytlačíme z toho sáčku čo najviac vzduchu, aby to bol v podstate kompaktný blok a potom nám takto pekne prerastie a na žiadne primordia tam nie je priestor, čiže nebude sa tam nič tvoriť, budeme mať krásne pekné mycelium. A pokiaľ nám tam vyrastie nejaké 1-2 také guličky malé, to vôbec nevadí, tu sa môžeme použiť. Pokiaľ to už bude v takomto štádiu, že skutočne už je to plné týchto malých primordií, už by som to nepoužíval. Oni potom začnú zahnívať a už to nebude dobré. Takisto sadbu robíme takisto. Čiže sáčok necháme prerastať, ale vytlačíme z neho čo najviac vzduchu a on nám potom takto pekne prerastie. Toto už je hotový sáčok, ktorý je pripravený na plodenie a nie je tam v podstate priestor na tvorbu tých malých primordií. Tento sáčok nebol spravený tým spôsobom, tento sáčok robila moja manželka a takisto zase nechala ten vrch takto, bol tam veľa vzduchu, bol nafúknutý a celý povrch bol pokrytý takýmito malými primordiami, čiže ja som celý vrch odrezal a dokonca som tam dal aj casing, čo sa bežne pri korálovci nerobí, pretože pri korálovci vôbec nemusíme ten vrch odrezať, stačí pokiaľ tam spravíme diery. Čiže dajme tomu z každej strany z tejto šíry spravím 1, 2, 3, 4, 5, 6 a zhora spravím dajme tomu ďalšie 2 diery a robí sa to tak, že si zoberiem normálny orezávač a spravím takto do kríža iba takéto zárezy a v podstate z tých zárezov nám začnú vyrastať plodnice a sáčok vôbec nemusíme otvárať. Tento sáčok bol pripravený tak, ako má byť, čiže všetok vzduch bol vytlačený, podhubie je prerastené a sadba je pripravená na plodenie. Ja ju dneska alebo zajtra odnesiem dole do plodacej miestnosti, urobím tam diery a z tých dier začnú pomaly vyrastať plodnice. Čiže takýmto spôsobom pripravujeme substrát pre korálovce. Pokiaľ tam necháme veľa vzduchu, to znamená, pokiaľ ten sáčok necháme
dohora nafúknutý, celý povrch bude pokrytý primordiami, tak sa to stalo v tomto prípade. A veľa z tých primordií potom vyschne, zahynie. Ako vidíme, tu sú hnedé, žlté. A niektoré nejaké 3-4 potom zarodia, z nich vyrastú pekné plodnice. Zvyšok vyschne, ale zbytočne nám odoberajú živiny, pretože tá tvorba tých primordií nám odoberá živiny a v podstate energiu z toho substrátu. Čiže takéto pestovanie nie je úplne vhodné. Ale pokiaľ sa vám to stane, nie je to problém. Pokiaľ vám na povrchu vyrastú, budete vidieť tam kopec tých malých guličiek, tak normálne celý odrezať. Môžete to dať do plodiacej miestnosti. Úrodu z toho určite budete mať, tak ako vidíte tu. Ale väčšina z tých primordií to neprežije, pretože on vytvorí niekoľko silných plodníc. Tieto plodnice ešte porastú trošku. Tuto máme najväčšiu jednu, potom tu máme nejaké 3 menšie. Tieto ešte určite porastú. Túto veľkú už môžem dneska otrhnúť, tá už je dozretá. Tieto dve maličké ešte, tieto 3 menšie môžem ešte nechať. Tuto je nejaká štvrtá, tá neviem, či ešte vyrastie, alebo už vyschne. Uvidím, dám tomu ešte nejaké 1-2 dní a uvidím, ako sa budú vyvíjať tieto. Túto dneska odrežem a ukážeme si aj, ako vypadá na priereze. Korálovec ježovitý je veľmi zaujímavá huba, aj chuťovo, je vynikajúca. A ako som to už spomínal v jednom z predchádzajúcich videí, neviem, či to bolo prvé, alebo niektoré z ďalších, chuťou, že vraj pripomína kraba, ale ja to neviem posúdiť samozrejme, ale chuťovo je veľmi, veľmi vynikajúce. Dá sa pripravať rôznymi spôsobmi. Neskôr si ukážeme potom aj recept, ako si ho pripraviť a tak ďalej. Ale zaujímavou vlastnosťou je to, že obsahuje množstvo liečivých látok. Je veľmi zaujímavý aj zo zdravotného hľadiska, že má úžasné benefity pre ľudský organizmus a korálovec ježovitý hlavne pôsobí na nervový systém, na mozog. Čiže obsahuje množstvo látok, ktoré nám regenerujú mozgové tkanivo, mozgové bunky, neuróny a pôsobí veľmi pozitívne ako podporná liečba pri degeneratívnych a autoimunitných ochoreniach mozgu a nervového systému. Ako je napríklad Alzheimer, ako je Parkinsonová choroba, ako je skleróza multiplex. Pri skleróze multiplex pomáha obnovovať mielinové obaly nervových vlákien, čo je veľmi zaujímavé, pretože lieky to v podstate nedokážu žiadne. Táto huba má túto vlastnosť, čiže veľmi dobrá ako podporná liečba pri degeneratívnych ochoreniach mozgu, nervového systému. A na toto sa využíva aj ako doplnok, výživový doplnok, predávajú sa kapsuly s práškom korálovca. Samozrejme najlepšie je ho jesť v čerstvom stave, teplne upravený alebo vysušený. Korálovec sa pestuje relatívne ľahko, rastie pomerne rýchlo, nie je to ťažká huba a pokiaľ máte skúsenosti už s nejakými inými odrodami, ako je shiitake alebo hliva, kľudne sa do toho pustíte. Odrodu, ktorú nájdete v našom obchode na stránke www.mycelinarium.eu, máme veľmi dobrú teraz odrodu. Toto je vyšľachtená odroda, ktorá je extrémne plodivá, to znamená, že plodnice nasadzuje veľmi rýchlo a krásne plodí. Čiže toto je odroda, ktorá sa veľmi dobre pestuje, veľmi ľahko a odporúčam ju aj pre ľudí, nie pre úplných začiatočníkov, ale pre ľudí, ktorí už majú nejaké skúsenosti, čiže ak ste si vyskúšali hlivu, shiitake napríklad, tak ľudne sa pustite do korálovca, určite budete spokojní, je to veľmi zaujímavá huba, veľmi chutná huba a má veľa zdravotných benefitov. Ako som povedal, tento príklad nie je úplne ideálny, bol otvorený celý vrch, ale štandardne neotvárame celý vrch, robíme iba také zárezy, čiže otvory, z ktorých potom budú plodnice vyrastať. Niekedy sa vám stane dokonca, že plodnica začne vyrastať z tohto vzduchového filtra. Čiže pokiaľ by som toto podhubie nechal ešte prerastať nejaký týždeň, tak verím tomu, že cez tento filter sa mi začne tlačiť vonku normálne plodnica. Už sa mi to raz stalo a to podhubie, to mycelium dokáže cez tento filter prerásť. Takže keď už vidíte, že to podhubie je kompletne prerastené zo všetkých strán,
je krásne biele. Už ho treba odniesť do plodiacej miestnosti a robiť tie otvory a plodnice sa začnú krásne vyrastať. Ukážeme si teraz, ako vypadá taká plodnica korálovca, čiže otrhnem ju normálne takto otočením. Tak, tu máme plodnicu. Trošku sa nám ešte odtrhlo. A ukážeme si, ako vypadá taká plodnica aj na priereze. Takto nejako nám vypadá plodnica. A teraz si ukážeme, ako vyzerá znútra. Ja tu mám takýto orezávač. Takto ju rozkrojíme. Pozrieme sa dovnútra. A ako vidíme, vo vnútri je taká mäsitá časť. Štandardne sa krája na takéto rezne, môže sa oprážiť na masle s korením soľou. A to je najjednoduchší spôsob, potom sú zložitejšie recepty, ale dá sa pripraviť na množstvo rôznych spôsobov. Nevýhodou, ktorú som použil, je ten casing, pretože to podhubie, tá plodnica je zo spodu trochu špinavá, budem to musieť očistiť, orezať, takže to je trošku nevýhoda, ale nie je to až taký problém. Plodnice sú výborné, chutné a dajú sa bez problémov konzumovať. Ešte by som vás upozoril na jednu vec. Podhubie korálovca nevytvára také úplne biele, husté podhubie. Sú to skôr také jemné pavučiny, až keď to podhubie je úplne prerastené. Napríklad v substráte vtedy je takéto pekné biele, ale štandardne v pšenici vytvára také o dosť jemnejšie, to podhubie o dosť jemnejšie. Nie je úplne také kompletne biele, ako je to napríklad pri hlive. Čiže nemusíte sa báť, že to podhubie neprerastlo, ono už v podstate je hotové. Pokiaľ tam vidíte, že sa tam začínajú objavovať primordia, dajte to do chladničky, radšej nech to ďalej nerastie, alebo ho použite na sadbu už do substrátu. Aj keď sa to možno nezdá, to podhubie už úplne prerastené je hotové, aj pripravené na sadbu, ale ako som povedal, nevytvára úplne takéto husté, štandardné biele podhubie, ktoré poznáte z hlivy alebo z iných druhov. Takisto tekuté mycélium, pokiaľ si zoberiem, toto je korálovec ježovitý, nezaplňa celý pohár. Štandardne vytvára len jeden chumáč, ktorý zaberá možno štvrtinu toho pohára, možno maximálne polovicu, ak sú úplne ideálne podmienky. A takisto, keď si ho naberiete do striekačky, tak ono sa má tendenciu zhlukovať a vytvoriť, v striekačke vám ostane iba jeden hľúčik. Aj keď ho rozbijete, tak ono sa postupne nejakým spôsobom proste zhlukuje do nejakých malých obláčikov. A takisto v pohári vám vytvorí len na spodku jednu takú kompaktnejšiu guľu a treba to rozbiť potom magnetickým mixérom. Takže nebojte sa toho, že to podhubie nerastie tak, ako pri iných hubách, ako pri hlive napríklad, že ten pohár je kompletne plný. Vytvára menšie zhluky, ktoré sa držia na spodku toho pohára, ale to podhubie je skutočne pripravené a hotové a môžete ním očkovať pšenicu a bez problémov vám porastie. Hlavne táto naša odroda je veľmi dobrá, veľmi dobre plodí a vytvára veľmi pekné plodnice. Určite vyskúšajte, nebudete sklamaní a ako som povedal, odporúčam to aj pre takých mierne pokročilých začiatočníkov. Je to veľmi dobrá huba a ľahko sa pestuje, rýchlo rastie a tvorí nám krásne plodnice. Myslím, že to je na dnešnú epizódu všetko. To je o korálovci ježovitom asi všetko, čo by som vám povedal. Ďakujem vám za pozornosť. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, prihláste sa na odber, sledujte nás na sociálnych sieťach, kde veľmi často, takmer každý deň pridám nejaké nové fotky, nejaké nové informácie
a teší sa na vás pri ďalších epizódach a zatiaľ dovidenia.